Srdečne vás vítam, priatelia, v Pilates cvikoch zameraných na core, posilnenie tela a chrbta s mojou obľúbenou pomôckou a tou je Overball. Overball je taká nestabilná plošinka a vyzýva naše telo zapájať svaly trošku inak, ako ste možno zvyknutí. A preto v tomto úvodnom videu by som rada vysvetlila v úvode trošku, ako ten Overball budeme používať. Takže budeme ho vo väčšine cvikov nejakým spôsobom stláčať, či už kolenami alebo rukami. A pri tom zatlačení sa snažíme, a to je vlastne aj cieľom, zvedomiť si ten core trošičku lepšie, trošku viac. Je to priestor medzi pánvou a rebrami, to už viete, vpredu aj vzadu, často to volám taký stredový opasok, čiže nie je to len brucho, je to naozaj pánvové dno, brucho, chrbtové svaly, to ako dýcháš, zapájanie bránice, čiže toto všetko, ti tá loptička, ako keby neoklameš sa, hej, že možno stratíš balans, alebo bude pre teba ten cvik ťažký, keď ten core s loptou nezapojíš, ale teda poďme na to, poďme si trošku zvedomiť dýchanie, s tým, že zoberieme si loptičku pred hrudník, pred hrudnú kosť a lakte dáme takto do strany. Predstav si, že za tebou je stena, do ktorej sa chceš oprieť, bradu zatlač dozadu, hlavku ťahaj hore, ramená dolu a poď sa len nadýchnuť do bočných rebier. A s výdychom cez ústa zatlač loptičku a spevni si ten stred, alebo si ho len tak zvedom, znútra spevni, nádych nosom, povolím loptičku, výdych ústami, zatlačím. Ešte 3-krát. Prosím, sústreď sa plne na priestor svojej bránice, na zapojenie plného dýchania. Neboj sa naozaj vydýchnuť poriadne, ako by si zhasínal sviečku. Naozaj také počuteľný výdych. Super, teraz predpažíme. Lopatky ťaháme dolu, nádych. S výdychom stlačíme loptu a len vytiahneme ruky hore ponad hlavu. Tak a ideme. Nádych predpažíme a výdych spažíme a zatlačíme. Super. Často sa ľuďom deje, že keď zdvihnú tie ruky, tak hlavu predsunú vpred, lebo majú slabú mobilitu v tých ramenách. Čiže my chceme teraz rozhýbať naše ramená. Výdych, stlačím loptičku. Čiže ako zdvihnem ruky s tou loptou, nevypúlim brucho, stále ten stredový opasok vnímam. Ešte 1-krát, nádych vpred a výdych hore. Ostaneme hore, ja sa vám dám trošičku bokom. Nádych, predĺž chrbticu, teraz sa nadýchni tu a teraz odkostrče stavec postavci do gulatého mačacieho chrbátika a zatlač do loptičky. Nádych na vrcholček sedacích kostí. Pozeraj sa vpred, ruky hore a výdych, stavec postavci a zatlačím. Ešte 3-krát. Úvodné cviky na chrbát. Nádych predĺžim. Výdych zabalím. Od kostrče, od spodných stavcov sa vystriem a od kostrče zase zabalím a zatlačím. Ešte 1-krát. Nádych, poďme teraz tu. A výdych je zatlačenie. Výborne, daj loptičku na zem. Predkloň sa cez boky, loptou dopredu, koľko sa ti dá. Uvoľni hlavu, uvoľni si kolená, bedrá a trošku sa pohúbkávaj doprava, doľava. A len uvoľni oblasť sedaciu, krížovú a celý chrbát. A dýchaj do chrbta. Predstav si, že s nádychom sa chrbát rozpína a s výdychom uvoľníš. Nádych stále nos a výdych ústa. Super. A doroluj sa loptičkou naspäť k nohám. Idem naspäť ku vám. Dáme si ľavú nohu dozadu, čiže tento Pilates posed, kedy si sadnem na obe sedacie kosti, ak je to možné, výborne, a predĺžim sa. Čiže ľavú nohu máš vzadu, ľavá ruka s loptičkou ide za ňu. Upažíme nádych a s výdychom pôjdeme len do úklonu a tú loptičku po zemi tlačím a gúlam. Ešte 3-krát nádych naspäť a poďme s výdychom sa aj pozrieť popod tú ruku hornú, aby sme trošku krk uvoľnili. Nádych späť a výdych. Výborne, ešte 1-krát nádych a posledný natiahni ešte trošičku viac. Super, ostan tu 5 malých pulzov. 5, dýchaj. 4. Natiahni si chrbticu v úklone, pekne to bočné brúško, bočnú stranu trupu a posledný krát nechaj nohy ako sú, len si polož pravú ruku na zem, ťahaj zadok dolu, aj keď ho tam neprilepíš do zeme, ale ťahaj, daj ľavú ruku k
tej pravej, otoč sa tým smerom, nadýchni sa a s výdychom natiahni tú ľavú ruku na lopte najviac dopredu, koľko sa dá. Nádych sa vráť a ideme stále v tempe s dýchaním. Výdych dopredu a skúste pomalinky, precízne, hej. Nádych hore, výdych vpred. Neťahám sa príliš svojim krkom, hej, že krk je len v predĺžení s chrbticou a hľadám mobilitu hlavne v tej strednej, v tej hrudnej časti chrbtice. Dajme si ešte jedenkrát, mal by to byť taký príjemný stretch na chrbát. Ak by vás čokoľvek nepríjemne bolelo počas nášho cvičenia, tak ten cvik na chvíľku uvoľnite a zrelaxujte sa. Takže ideme nohy do druhej strany, čiže máme pravú nohu vzadu, dám si tam tú nohu tak, aby mi bolo príjemne na členok. Dobre? Sadnem si na obe polky zadku, kolená mám v jednej rovine a ide pravá noha, pravá ruka. Ste tam? Ideme, nádych, príprav a výdych, úklon. Výborne. Len robíme úvodné cviky, aby sme sa počas nášho cvičenia nezranili. Ramená ťaháme dole. Pozeráme sa popod tú hornú ruku ešte 2-krát. Výborne, poď posledný nádych a výdych. Ostaňme 5 malinkých pulzov. 5, 4, 3, 2, ešte dotiahni a potom prines ľavú ruku na zem, pravú ruku ku nej, vytoč sa hrudníkom, aj keď je zadok zdvihnutý, ťahám ho dolu, aby som tú chrbticu natiahla trošičku viac, nadýchnem sa a s výdychom pravá ruka ide dopredu. A pomalinky. A samozrejme tú ľavú si pokrčíš v lakti, aby si sa tou pravou mohla dostať ďalej. Poď pomalinky, aby v tom výdychu, v tom natiahnutí ste chvíľičku ostali. Ešte nádych a výdych. Výborne, poď posledný. Predĺž sa hore a natiahni sa dopredu. Perfektné, vrátim sa hore a dáme sa do pozície na 4. Takže pôjdeme cvik, ktorý veľmi dobre poznáte, ale verím, že vám umožní váš stred trošičku lepšie vnímať. V prvom rade otlač sa rukami od zeme, spevni si ramená, rebrá zatiahni k panve, uvedom si stredový opasok, natiahni pravú ruku s loptou takto dopredu, bez toho, že by sa ti nejak vychýlil trup. To je veľmi dôležité. Čiže ten trup stojí presne takisto, ako by si bola na 4, ale natiahneš tú ruku vpred. Teraz ľavú nohu natiahni na špičku, nadýchni sa s výdychom. Spevni opasok, zatlač do lopty a len zanož ľavú nohu. To je celé. Nádych polož. A výdych hore, 7. Čiže keď zdvihnem nohu, vtedy vydýchnem, zatlačím do lopty, spevním brucho. Ako už viete, tá noha nejde nejak enormne vysoko. Je dopnutá v kolene, v špičke a ide do línie trupu. Ešte poď. 3. Výborne. 2. Hlava je hore. Posledný 1, ostane noha hore, zdvihnem tú pravú ruku s loptičkou, nadýchnem sa do dĺžky, výdych, pokrčím koleno, loptou zatlačím do kolena a poriadne sa vyhrbím. Máte? Ideme 5-krát. Nádych, dĺžka, krásny cvik na brúško a chrbát. Nádych do dĺžky, výdych, zatlač do stehna. 3, 2 a dýchaj. 1, polož všetko na zem, daj si krátku polohu dieťaťa s rukami na loptičke. Tak, sedíš čo najbližšie pri petách, ruky sú na lopte a trošku sa pohojdáš vpravo vľavo. Daj si veľmi výrazný nádych a dlhanský výdych. A vrátime sa potom opäť hore na 4. Takže ideme to isté na druhú stranu, nastav si pozíciu na 4. Ľavá ruka lopta, čiže naozaj taká predĺžená v lakti. Tak, pravá noha na špičku, nechaj si boky pekne v jednej rovine. Spevniť stredový opasok, nadýchni sa a výdych. Tlačím do lopty a zanožujem nohu. 7. A taký pocit, že tú nohu ťahám dozadu a hlavu ťahám dopredu. Brúško nespadne, nevypúli sa. 3. A 2.
Posledný jeden. Ostane nám noha hore. Spevni ramená, brucho, ľavá ruka s loptou hore a s výdychom do seba zatlačím a zagulatím. Dobre? Skúste vo výdychu ešte podporiť trošku, že pupok vtiahnete ku chrbtici. 4. 3. Nádych cez nos. Výdych cez pusu. 2. 1. Kolená dolu. Opäť poloha dieťaťa, ale môžeme si tentokrát sadnúť na loptičku, dať si ruky na vrcholčeky prstov a trošku sa pohojdať. Hlavu si uvoľniť tak, ako ti je príjemné. Dáme si ten side stretch, ktorý už poznáte. Ruky pôjdu doprava mimo podložku, vystreté v lakťoch, natiahnuté a pozriem sa popod práve pazušie a zhlboka dýcham do tej ľavej strany hrudníka až popod rameno a ideme do druhej strany. Čiže rukami doľava mimo podložku, pozriem sa popod ľavé pazušie a zhlboka dýcham do pravej strany hrudníka. Tak. Ideme na 4, vytiahneme si loptičku, pôjdeme potápača s loptou. Ukážeme si to najprv na ľavú ruku, takže poďme prvýkrát pomaly. Zober loptu, stlač ju poriadne prstami, pretože sa ti aj rameno zaktivizuje, otvoríš doľava, nehybeš sa v panve, iba v hrudníku, rameno, prstný sval a potom polož loptičku, dlaň daj na tej lopte hore a natiahni sa popod. Tak ideme. Stlačím loptu, otvorím, nádych, položím dlaňou, tak príjemne sa sklznem dolu. Mali by to byť také príjemné výkruty na chrbát. Ešte 2-krát idem opatrne, v súlade s dýchaním. Posledný 5. A výdych na loptičke sklznem a vrátim sa hore. A som zase na 4. Takže pravá ruka lopta, spevni si chrbát, doprava, nádych, do druhej strany, výdych. Trikrát. Špeciálne tieto cviky na chrbátik sa snažím naozaj spomaliť. Také tempo si dávame viacej v tých posilňovacích. Výborne, ideme posledný 5. Otvoríš, nádych a dole, výdych, krásne. Vrátime sa hore. Poďme do pozície šteniatka. Výborný cvik na otvorenie hrudníka, hlavne pre tých z vás, ktorí sa veľa hrbíte a dáme si tam pomôcku loptičky. A to tak, že dáme si špičky ťuk, natiahneme si ruky, loptičku si dáme pod hrudnú kosť, natiahnem ruky ešte viac, pozriem sa do zeme, kľudne si tú loptu posun tak, aby ti to bolo príjemné, aby si cítila stretch v oblasti hrudníka, ramien. A tá loptička je taká podpora, čiže môžu sa teraz do nej úplne uvoľniť. A ešte tu ostan 3 nádychy a výdychy. Krk nie je nejaký zalomený. Dýchaj ten bráničný dých, ako sme v úvode trénovali, do spodnej časti hrudníka, do bočných rebier. A keď máš, tak pomalinky poď na predlaktie a dáme si loptičku opäť pod hrudnú kosť. A upozorňujem, že niektorým ľuďom to nie je príjemné, lebo to vytvára veľký tlak do krížov. V tom prípade môžete ísť úplne bez loptičky, nič sa nedeje, dobre? Takže ak môžeš, daj si loptičku pod hrudnú kosť, kľudne daj si čas na to, aby si našla taký príjemný bod, kde sa tak oprieš do tej lopty a ruky spravíme takýto diamantový shape, že prsty k sebe, lakte od seba. Výborne. Nohy zaktivizuj chodidlá, spevni si zadok, pozeraj sa do zeme a natiahni ruky dopredu. Nádych. Teraz zaplávaš akoby štýl prsia, ale chceš sa od tej lopty odtlačiť, to je výdych. Hej? Ruky idú cez diamant dopredu, nádych a dozadu výdych. Nemusíš robiť nejaké extrémne záklony a zdvihy na to, aby si chrbtové svaly cítila.
Poďte takých 5 až 8 opakovaní. Naozaj mám rada, keď ľudia idú svoje tempo, počúvajú svoje telo, pretože ja vás všetkých nepoznám, neviem, ako máte históriu, cvičenia, zdravia a tak ďalej. Takže choď prosím podľa toho, koľko môžeš a koľko je pre teba fajn. 8 max a potom pomalinky uvoľním ruky a úplne si uvoľním hlávku smerom k zemi. Tak. A zdvihnem hlavu hore, zoberieme si loptičku, dáme si ju teraz pod dlane, že vystrieme ruky, ale zacúvame lopatky takto dozadu. Dobre, nohy si dáme na šírku bokov a zase budem robiť ten princíp toho, že výdych zatlačíš do lopty, spevníš stred tela. Dobre, takže nadýchni sa, s výdychom zatlač do lopty, spevni stred tela a zodvihni k tomu obidve nohy hore. Nádych polož a výdych zatlač. Posilňujeme krásne celú zadnú líniu tela. Ale chcem zase, aby ste pritom dali fokus aj do brúška, ktoré ťa chce podporiť v tomto cvičení. Ideme ešte 4, ak môžeš. Nádych povol, výdych zatlač. A dvíhaj tie nohy. Ešte 2-krát. Posledný jeden. Super, a pomalinky uvoľním. Dám si nohy do takého Včka, že si dám špičky od seba, päty k sebe a tie ruky s loptou ostávajú tu. Zatlač lonovú kosť do zeme. A teraz zatlač loptu smerom k sebe, že ju gúľaš k sebe. Zdvihneš sa toľko, že pupok je posledné miesto v kontakte so zemou. Tu je nádych a s výdychom sa vrátim dole. Takže nádych je nahor, ramená stiahnem dole a výdych späť. Priatelia, a opäť, kto nemôže ísť tak vysoko, tak pôjde trošku nižšie a vráti sa. Naopak, kto je veľmi flexibilný, môžete ísť kľudne ešte vyššie, ak je to pre vás bezpečné. Takže ešte 4-krát v niektorej z týchto verzií. Teraz ideme s nádychom hore, hej? S nádychom hore. Takže taký otočený dých. Ešte 2-krát. Nádych. A výdych. Výborne, poď posledný. Nádych. A výdych. To je ono. Pomalinky sa uvoľni. Lahni si na bok. Dáme si ešte sériu na boku. Takže dáš si loptičku medzi členky. Vystrieš nohy. Spravíme tu jednu líniu, to už poznáš. Chceš mať členok, koleno, bok, hlávku, ucho v jednej línii. Niekto má problém už len byť v tejto polohe, to je v poriadku, kľudne si, ak ťa bolia kosti, podlož deku alebo sa zapri rukou. Ak môžeš, tak zdvihni ruku hore. Udrž si boky nad sebou celý čas, dopni päty do diaľky, nadýchni sa, s výdychom stlač loptičku a zdvihni obidve nožky hore. Nádych polož a výdych zdvihni a skús nespadnúť a keď spadneš, nič sa nedieje a vráť sa naspäť a skúšaj. Opäť tých 8 opakovaní by bolo fajn a skúste aj stlačiť loptu a zdvihnúť. Nezabúdaj, tá sila a stabilita vychádza z nášho stredu. Čiže keď vydýchneš a spevníš ten stredový opasok, ten cvik ti pôjde lepšie. Nádych dole, výdych hore. Nádych dole, výdych hore. Posledný, ideme. Super, a pomalinky uvoľníme, povolíme, zoberieme si loptičku do ruky a zdvihneme sa hore na dlaň, na kolená a natiahneme hornú nohu a hornú ruku do jednej línie. Super, čiže zápestie, koleno, chodidlo chcú byť v jednej rovine. Ste tam? Nadýchneme sa a s výdychom zase zatlačíme loptičku do stehna, ale pozor, aj stehno do lopty. To je ono, ideme len 5. Nádych tu. A výdych tu. 4. Výborne. 3. A dýchaj. Kľudne si daj tempo. Posledný. A výdych. Super. Polož si tú hornú nohu na zem, natiahni hornú ruku. Môžete ostať len tu a výzva pre tých, ktorí chcú trošku viac ešte posilniť. Natiahnu tú spodnú nohu dopredu a len držíme 5, 4, 3, 2,
a 1. Povolíš kolena k sebe. Ideme to celé ešte na druhú stranu a máme hotovo. Takže poďte na bok, daj si loptičku medzi členky, natiahni sa do jednej roviny. Dobre, daj si na tom záležať, kľudne si tam chvíľku ostaň, dopni kolena, dopni päty, hlava často padá vpred, takže aj hlavu zacúvam. OK. Aktívny stred, ruka hore alebo tu. Nádych s výdychom zapoj brucho, stlač loptičku a zdvihni nohy 8, 7, úžasné, 6 a ťahaj päty opačným smerom ako vrcholček hlavy. Predstav si to. Tvoje telo sa natiahne o čosi viac. 4, 3, 2 a posledný 1. Perfektné, pomalinky uvoľníme. Zdvihneme sa hore na koleno, dlaň, špičku dáme do jednej roviny, ruka hore, noha hore a s výdychom zatlačím oboj strane. 5, 4, pekný dých. Sústreď sa na dých. Ten ťa vedie, sprevádza cvičením celý čas. 2. Posledný. Super. Natiahnem, položím nohu. Stačí, keď budeš iba tu. Ak chceš so mnou, zdvihni spodnú nohu vpred. 5, 4, 3, 2. A uvoľním prekrížený set. Výborne, natiahnem zase ruky na loptičke vpred. Ako na začiatku, jemne sa pohojdám vpravo, vľavo. A vyrolujem sa naspäť. Odložím si loptu tak, aby mi bolo príjemne. Vystriem sa, uvoľníme si ešte trošičku krk. Takže pozriem sa doprava bez toho, aby som ohýbala ramená a výdych, brada opíše taký obyčajný polkrúžok. Nádych strana, výdych dolu. Jednoduchý cvik, ale ľudia často vekom strácajú mobilitu aj v krku. Skúste ramená zafixovať pekne dolu, nehýbať sa v nich. Ešte 2-krát. A posledný. Super. Vrátime hlavu naspäť na stred. Uvoľníme si ramená cez 3 krúžky. Predstav si, že z tvojich ramien s výdychom opadáva akékoľvek napätie tam možno nosíš, či už fyzické alebo psychické. Veľa vecí aj psychických si nosíme práve v tejto oblasti. Nechaj ramená zatiahnuté dolu, prepleť prsty na rukách vzadu, ale ľudia často takto držia ruky, úplne tam tie dlane spojte, hej, za tým chrbtom, lakte k sebe, otvor sa trošičku cez hrudník, nechaj takéto otvorené nastavenie tela, vytiahni ruky hore, veľký nádych, pred srdiečko, výdych, aj vám ďakujem a teším sa v ďalších videách s overballom. Ahojte.